Zdravím tankisti, to je Maniax. Pozrieme sa dnes na švédske. Tančítko je to UDES 16 na 9. Týri. A tento replay je z páču 1-5-0. Čiže dosť obstarošná záležitosť. Ja som úplne zabudol na to, že som tu urobil Asinka. Ani som si urobil žiadne screeny, takže som musel uploadnúť na VOD replays, aby som nejaké screeny mal. Prosto som to nejakým spôsobom vynechal v hlave. No nakoniec pri jednej z hier som zistil, že mám na tom mastera, vyhľadil som si replay a tento svoj restik teraz plním, takže toto bude hra na ASICa, na UDESe, na 9. úrovni. Ja som z tohto tančíka celkom taký, nechcem povedať, že prekvapený, ale pre mňa je to veľmi príjemné hrať na tankoch, ktoré majú celkom dobrý gun handling a ktorí majú ako príjemnú základnú penetráciu, tu tých 130 dačo, neviem, 134. No a hlavne ten alpha damage je 390 na strednom tanku, to je, povedzme si, že naozaj pekne. No a práve v tomto UDS-iku je už, tu na bol typický príklad toho, že pod kalibre lietajú naozaj parádne, čiže Link dostal pecku. A tu na tohto UDS-iku už je taká dobrá fičúrka, na rozdiel od UDS-u 15, ktorý je na 8 tire, že má naozaj dobrú väžu, ktorá bouncuje nepriateľské projektily a teda dá sa hrať cez väžu. 15 sa nedá hrať, ten má kartonovú väžu, ale tento UDS-ik už naozaj má takúto krásnu šikmiku. Ten podvozok samozrejme je trošku viacej náchylný, hlavne tá spodná časť na prerážanie, predsa len títo Švedi sú také, to sú také kartonové tanky, ale tie brutálne náklony tam potom robia svoje. Samozrejme, že do boku sa tá hydraulika nedvíha, musíte byť nasmerovaní smerom dopredu, aby pracovala tá hydraulika. Čiže toto je také, mne tu samozrejme netreba tú depresiu diela, mne tu treba v tomto prípade. Tu nám príde zaujímavá strela, aha. Tak, a teraz on mi zmizne, ja som si to predmieril niekde. Bum. Nepýtajte sa ma, jak som to vypočítal. Lebo neviem. Lebo to bol starší replay a človek má iný feeling v tom boji, ako keď si potom pozerám ten replay, tak je to úplne iná záležitosť, iný pocit má z toho, keď pozerám svoje replaye a keď to hrajem. No a tak si to tu snipím na tejto pozícii. No prečo som nešiel na tú pozíciu napríklad doľava sa prestreľovať s nepriateľom? Sú tu dve artiny a tie by mi samozrejme po každom spotnutí nakydali na hlavu a tento tank naozaj pohyblivý nie je. UDS-16 je veľmi pomalý tančík. Veľmi pomalý tančík. Pomalinky sa otáča. Ako, samozrejme, že trošičku je rýchlejší ako ťažký tank, ale poznám ťažké tanky, ktoré sú dvakrát rýchlejšie a teda manevrovateľnejšie ako je tento. Takže treba trochu samozrejme prispôsobiť herný štýl a je to také polo TD-čko samozrejme. Veď ono z tých UDS-ov, tie všetky prototypy UDS-ov, či už mali väžu alebo nemali, tak z nich potom vznikol S-Tank a to je Streetwagon 103, ktorý samozrejme väžu nemal, pretože tam sa už rozhodlo, že teda tá väža je zbytočná komplikácia, ktorú Švedi teda nepotrebovali a hlavne v tej väži nikto ani sedieť nemohol. To je taká proste len taká čiapočka na vrchu, oni všetci sedeli vo vnútri.
Takže skutočne je to komplikácia. Tu som sa skoro utopil, hej, Skiller. On je fakt nízučky, ten tank. No a vzhľadom na všetky tie mechanické súčasti, ktoré tam museli dávať a ten tank jazdil s veľmi silným 105 mm dielom, čiže tá väža tiež musela vydržať nejaké tie pecky, tak ako by si narazí pri spätný raz, pri výstreloch a tak ďalej, čiže toto bola príliš veľká komplikácia na to, aby sa to dostalo do sériového výroby. Podľa toho, čo viem, tak UDSiG 16 bol len na papieri. Tam nevznikli ani prototypy, pokiaľ ja dobre viem. Čiže naozaj, aj to číslo, že to bola 16, tak tých vlastne konštruktorských návrhov tam bolo strašne veľa. Hej. Pokiaľ vznikol ten S-tank, alebo pokiaľ sa rozhodlo teda o výrobe toho tanku, takže naozaj tam bolo toho narysované strašne veľa, rôzne varianty, bez autolódra, s autolódrom, bez veže, s vežou, s takým podvozkom, s toľkými kolesami, s toľkými, veď napríklad tento má 5 kolies podvozkových a Streetwagen má len 4. Hej, takže tam sa variovalo vo veľkom a toto bol 16. prototyp a potom po ňom ešte vznikol prototyp 15-16, to vznikol až po ňom, pred ním boli samozrejme 14-ky, 15-ky a dokonca ešte aj napríklad 14-ka mala niekoľko verzií, 14E1, E2 a tak ďalej. Tam rôzne kompánie, teda firmy na tom sa podielali, tam bol Haglund, tam bol Bofors a tak ďalej. Preto toľko veľa toho bolo. No tak si to tu trandím, ja to zrýchlim, lebo naozaj je to taký veľmi, ako by som to povedal, skutočne taký, on má taký majestátny pomalý pohyb. Bauch, 263 odpravila STRVčko do večných lovíš, ten kaliber tam zavážil. A teraz si všimnite, že je 6 minút do konca a toto vôbec nevyzerá táto hra na Ace Tankera. Je tam nejaká trojka nastrieľaná, dáčo nasvietené, ale že by z toho bol Ace Tanker, tak to rozhodne nevidno. A preto je, ja to vždycky prizvukujem a je to ako večná pravda, že treba vyžiť, treba sa snažiť, aby ste stále prežili do záverečných fáz bojov, pretože vtedy dokážete nasvietiť a nastrieľať veľa, pretože už keď napríklad tak ako ja mám tu skoro plné HPčka a idem na nepriateľa, tak svietim svojim tankom, teammateom, ktorí to vedia potom samozrejme nastrieľať do nepriateľov a takisto si ja sám viem nastrieľať. Tak ešte tu na šťastnou ranou nejakou, to bol len taký snapshot a dal som 35 na pas. Tam sledujte 263 agresívne pôjde po 35 a nakoniec sa utopí. Tak, teraz mu tam spadol do vody a chudák z toho nevycúva. On by veľmi rád. Jaj, Dilino, čo sa mu tam stalo, neviem. A ho možno aj tá ES3 zblokovala, no ja neviem. On už bol skoro vonku, len zrejme tam tá voda funguje ináč. A je, on tam píše good job, ES3 ho zblokovala, jasne. No a nám už zostávajú len dvaja, čo? Kempery, samozrejme, lebo sú to pedečka, ktorých treba spotnúť a ktorí momentálne odletia do hangáru. Ako ináč. Že ja tu jednu ranu viem vydržať, tak idem
spolu s K91, ktorý tiež má nejaký, kde je, tu je, ktorý má tiež nejaké hapka na rozdávanie. A sme našli, aha. 263, tá si to prdla do... tá 91 a ten je dokonca ani nepenetroval. Krásna alfa, 390, proste nádhera. Tak myslím, že tu sa už nič mimoriadne nestane. Ešte jedna rana do VZ-a možno. Opa, dokonca som bouncel vo výskoku. Tak. Výborne, krásne sa skláňa, keď zastanete, alebo teda sa pohybujete týmto 10 km rýchlosťou, či ako, do 10, tak sa vám funguje tá hydraulika. No a výsledky boja sú takéto. Čiže môj prvý masterik to bol, ale tak na World Replays to sa to nezobrazuje. 6 tankov zasvietených, asist tam je 3300, nastrieľané 6019. Takže takto som skončil v tomto boji. No a neviem, či už tam nemám okolo 80% aj markov, takže potom si na tom spravím 3 marčiky. Veľmi zaujímavý tančik. Nie je to nejaký OP stredný tank, ale má svoju takú osobitnú hrateľnosť, ktorá sa mi teda veľmi páči. A tu je aj vidno, že napriek tomu, že ako je to, tá penetrácia tam není nejaká špeciál, zameranie je tam dosť dlhé a tak ďalej, ale tie deviatky, pokiaľ tu veľmi nestrieľate s prémiovou muníciou, tak oni vedia aj pekne pozerábať. No, a keď to ešte hrajete v nejakom platúne, kde máte ešte plus 15% k kreditom, tak normálne akože slušne sa s tým dá hrať a fančik v randome tvoriť. Takže tu na je tu, áno, kedy to bolo zohrané? V máji, prosím pekne, to bolo v máji. Z mája ja vám teraz púšťam svoj restiček. Takže toto je z mojej strany všetko. Z vami bol Maniak, teším sa pri ďalších videjkách. Majte sa krásne, čau čau.